máme odstartovaných domácích borcov, vybehli s pulloverou na trati, Košík na druhý krát už je tam. Víťazstvo v dnešnej súťaži, pretože keď pozerám na tú tráť a pozerám na jej tvrdosť a tie podmienky na nábehu na koberto. Tento čas z druhého kola teda nejde do výsledku, pretože je o trošku horší 16:06.